otvorenom štúdiu budeme hovoriť o detskej kardiológii. Akí pacienti najčastejšie vyhľadávajú pomoc detského kardiológa a s akými diagnózami sa v takýchto ambulanciách najčastejšie stretávajú? Aj o tom nám viac prezradí detská kardiologička doktorka Hana Poliaková. Dobrý deň, pani doktorka. Dobrý deň, prajem. Vítajte v našom štúdiu. Som veľmi rada, že ste si aj napriek svojej náročnej práci a asi veľkému časovému zaneprázdneniu našli čas a prišli medzi nás a teda porozprávať nám niečo o tej detskej kardiológii. Čo to znamená? Lebo my bežní laici si skôr predstavujeme kardiológiu ako ambulanciu pre tých dospelákov alebo pre tých starších pacientov. Napriek tomu vy ste detská kardiologička. Takže čo to znamená? S akými problémami sa stretávate? Detská kardiológia je odbor, ktorý naozaj sa venuje deťom, ochoreniam srdiečka detského veku. Zaoberá sa diagnostikou vrodených srdcových chýb, ktoré sa týkajú najmä detí malých, narodených, novorodencov, teda, alebo detí do roka, do 18 rokov. Ale vôbec diagnostika vrodenej srdcovej chyby je dôležitá v tých prvých mesiacoch veku dieťaťa. Detská kardiológia ďalej sa zaoberá poruchami srdcového rytmu u detí. V dnešnej dobe už aj liečbou hypertenzie, teda vysokého tlaku. A s tým súvisí samozrejme aj nejaká úprava životného štýlu detí a mladých ľudí. Dnes je trošku náročnejšia doba už aj pre tieto naše deti. Sú tieto ochorenia iba vrodené, alebo majú ľudia, ktorí získajú takéto ochorenie, nejakú predispozíciu? Alebo teda sa dá, povedzme to tak laicky, že vypestovať napríklad zlou životosprávou alebo zlým životným štýlom? Tak vrodené chyby srdca, to sú vlastne ochorenia, s ktorými sa dieťatko narodí. Oni sú rôzneho charakteru, závažné, kritické, životohrozujúce. To je taká jedna kategória detskej kardiológie. To je naozaj vrodené, veľmi ťažko ovplyvniteľné životným štýlom, ale áno, sú niektoré srdcové chyby, ktorými sa dieťatko teda môže narodiť aj vďaka vnútromaterničnému vývoju. Hej, počas nejakým prekonaním nejakého ochorenia počas tehotenstva. To je teda jedna vec. Potom sú to poruchy srdcového rytmu, ktoré môžu mať aj genetický podton, akože môžu mať genetický podklad, ale môžu byť zase tiež úplne nezávažné, alebo môžu mať zase svoju závažnosť, ktorá sa ďalej vyvíja a potom ovplyvňuje ďalší vývoj dieťaťa. No a potom je už tá ďalšia kategória, kedy deti veľmi vedia ovplyvniť svoj kardiovaskulárny systém svojim životným štýlom. A to už potom sú tie deti s nadváhou, obezita, alebo potom vysoký tlak, hypertenzia. Áno, táto oblasť detskej kardiológie je veľmi ovplyvniteľná životným štýlom detí, aby som povedala aj celej rodiny. No, vy sídlite, vaša ambulancia teda sídli tu v Rimavskej Sobote, v nemocnici Svet zdravia. A teda vy ste asi jediná kardiologička tu v širokom okolí, lebo kardiológov, povedzme si úprimne, nie je až tak veľa. No, v Rimavskej Sobote som ako jediná detská kardiologička, áno, na detskom oddelení v Rimavskej Sobote v nemocnici, ale ešte v okrese je detská kardiologička v Nuští, pani doktorka Knapová. No a už potom v okolí sú ešte pani doktorka Kováčiková v Lučenci, pani doktorka Ogorčaková v Rožňave, ešte asi aj pani doktorka Zachorová v Revúcej. A ku mne chodia detičky, teda od nás z okresu Rimavská Sobota, Tornale, Tajnačky, nejakí pacienti ešte aj z Revúcej, akože. Mm-hmm. Ale tak. Čím to je, že tých detských kardiológov je tak málo? Príprava detského kardiológa je trošku náročná. Nie len na prípravu, čo sa týka vedomosti, ale samotnej účasti na špecializovanom pracovisku. Ako príprava detského kardiológa sa odohráva v detskom kardiocentre v Bratislave. To je vlastne jediné pracovisko pre detských pacientov, kde sa vlastne tie detskí pacienti doriešia, dokončia. To znamená nielen dodiagnostikovanie pacientov, ktorí od nás tam prídu, ale aj samotná operácia, ďalšia diagnostika, záťažové veci a tak. Takže to my potom, ako lekár, ktorý sa rozhodne pre túto špecializáciu,
musí absolvovať niekoľko mesiacov pobytu na tomto pracovisku, aby sme nadobili aspoň také vedomosti, aby sme sa vedeli postaviť k tomu pacientovi tu na periférii. No, poďme teraz teda do tej vašej ambulancie už. Vy okrem toho, že teda ambulujete v ordinácii, tak ste aj vlastne súčasťou nemocnice a teda riešite aj nejaké problémy, ktoré možno nastanú u detských pacientov, ktorí sú pacientami detského oddelenia. Áno. V rámci teda mojej praxe riešim a musím diagnostikovať, alebo snažím sa diagnostikovať pacientov, ktorí majú akutný problém. Veľakrát sú to práve novorodenci, ktorí keď sa narodia s vrodenou srdcovou chybou, to hneď nevieme. Ono tie srdcové chyby majú svoj vývoj. A vtedy, áno, ma kolegyne privolajú k takýmto prípadom a snažím sa teda dieťatko vyšetriť, poriešiť v rámci našich možností, ktoré máme. Áno, u nás tá diagnostika je možná, takže vieme potom dieťatko poslať na to vyššie pracovisko. A snažíme sa teda tak, aby bolo v správnom čase kardiálne kompenzované, aby sme nepremeškali tú dobu, ktorá je pre to dieťatko dôležitá. A už potom vlastne ten priamy transport je do detského kardiocentra do Bratislavy. Keď sa dieťatko narodí, možno asi lekári spozorujú, že niečo nie je v poriadku, niečo sa im nezdá, vtedy vás privolajú. Ale čo keď je dieťatko doma, teda stáva sa to, alebo dokáže vôbec mamička nejakým spôsobom odhaliť, že niečo sa deje s tým srdiečkom, alebo že s bábätkom nie je niečo v poriadku? Áno, väčšina mamičiek svoje detičky poznajú ich správanie, áno, a tie príznaky, ktoré súvisia teda s nejakým problémom so srdiečkom, oni sa vyvíjajú. Oni sú rôzne, aby som nerada zachádzala do takýchto podrobností, ale to sa dá zbadať. Tie závažné srdcové chyby sa prejavia, dieťatko je unavené, nevládze tak papať, keď sa bavíme o niekoľkomesačnom dieťati. Nevládze papať, nepriberá tak ako druhé detičky. A napríklad mamička, ktorá je všímavá, tak zrazu vidí, že pri námahe dieťatko prešedne, musí si odýchnuť, nespapá takú dávku, ako druhé dieťatko spapalo, nepriberie. Býva častejšie chore. Ale keď by sme sa mali baviť o akutnom zhoršení takéhoto stavu, tak áno, to sa tiež má svoje príznaky, ktoré sa dajú zbadať tiež, ak mám teda spomenúť, tak taký enormný nekľud dieťaťa. Náhla zmena farby. To všímavá mamička vidí. Ona by potom vlastne mala vyhľadať lekársku pomoc, či to je už svojho obvodného lekára, pediatra, alebo potom treba na pohotovosti, keď sa to deje mimo ordinačných hodín. A už potom lekár sa k tomu postaví, dieťa vyšetrí a zase sú tam ďalšie príznaky, ktoré vedú k tomu, ktoré nás nabádajú k tomu, aby sme pokračovali v ďalších vyšetreniach a potom podľa toho to ďalej riešime. Môžu sa takéto príznaky objaviť, dajme tomu, aj u detí už vo vyššom veku, dajme tomu u tínedžera? Áno. A prichádza to z ničoho nič, alebo ako to býva? Tak, môžu sa objaviť, ale to býva väčšinou, keď sa bavíme o vrodených srdcových chybách, to sú vrodené chyby, ktoré sú nezávažné, ktoré nemuseli byť spozorované od narodenia, proste dieťatko normálne rastie, vyvíja sa, športuje, aktívne športuje. A potom príde nejaký ten moment, kedy je tá nejaká záťaž na telo a srdiečko väčšie, kedy príde nejaký ten príznak, ktorý je ten varovný a ktorý vedie tých rodičov ísť na vyšetrenie. Áno, to sú tzv. Nezávažné srdcové chyby, vrodené chyby srdca, štruktúrálne. Hej, s tými sa dieťa narodí a má ich, nemusí o tom ani vedieť. Ale potom sú zase poruchy srdcového rytmu, to je už zase iný súdok kardiológie, keď môže byť geneticky podmienený, nemusí mať žiaden problém a príde nejaký zase moment, ktorý to spustí. A to zase tiež to dieťa sa dovtedy normálne vyvíja, normálne rastie, treba normálne športuje a vtedy sa na to príde. Ale teda vo väčšine prípadov vždy sa na to príde. Vždy je niečo varovné, čo vedie k tomu vyšetreniu. S akými prípadmi sa u vás v ambulancii najčastejšie stretávate, teda konkrétne s ktorými diagnózami? Úplne najčastejšie v detskej kardiologickej ambulancii sú tzv. Nezávažné funkčné šelesty.
To sú tie rastové šelesty, s ktorými ktoré detičky majú, už máme vylúčenú srdcovú chybu a proste oni rastú, ako rastú, idú vekom, puberta príde, dospelosť, tie šelesty odoznejú. Potom sú tam detičky s týmito vrodenými chybami srdca, ktoré sledujeme viac menej dovtedy, aby sme nastavili správny čas operácie, lebo nie každá srdcová chyba musí byť odoperovaná hneď v novorodeneckom veku. Takže tam potom deti sledujeme, správne načasujeme vyšetrenie v kardiocentre a potom ďalší ten priebeh, prípravu na operácie. A potom tie deti sú naďalej sledované ako stavy po operácii v našej ambulancii. Našťastie väčšina detských kardiologických pacientov sú odoperovaní, takže potom majú plnohodnotný život. Je aj zo pár srdcových chýb naozaj takých, že tam trošku sú obmedzenia, ale tie detičky pekne rastú a vedia aj chodiť do školy, vedia trošku aj športovať a majú svoj život, ako si predstavujú. Potom sú tam deti, ktoré prídu práve takýmito poruchami rytmu, že cítia nejaké, a tie môžu byť zase nezávažné, tiež to prináša momentálny stav, infekt, alebo teda nejaká choroba. Tie riešime a vtedy sa tiež veľa razy odhalí taká tá srdcová, ako taká tá skrytá porucha srdcového rytmu, hej, ktorú zase vieme dodiagnostikovať, keď treba vieme nasadiť na lieky. Chcem podotknúť, že u detí nasadenie liekov na srdiečko sme veľmi opatrní. To sa nedáva len tak, akože to musia mať tie deti adekvátne vyšetrenia, ktoré k tomu patria. Potom sú tam deti veľmi často s takzvaným rastovým problémom pichania na hrudníku. To vyľaká všetkých, väčšinou detí, potom rodičov, aj lekára niekedy. Tých je tiež veľa. A tu by som zase spomenula, veľa razy súvisia nie práve so srdcom ako takým a kardiovaskulárnym systémom, ale práve s tou životosprávou dnešných detí. No a potom sú to zase tie hypertenzie a tie deti s vyššou váhou a nadváhou. Vy tak pozitívne rozprávate o týchto problémoch. Napriek tomu predsa len tie srdcové diagnózy môžu byť aj závažné, alebo sú častokrát veľmi závažné. Stretávate sa s takýmito diagnózami skôr na tom oddelení detskej ambulancie, teda detskom oddelení. Áno. Lebo v tej ambulancii už asi sledujete tie detičky častejšie a zrejme to nie sú až také závažné ako tie, keď vás naozaj privolajú k vážnemu nejakému prípadu a teda musíte to riešiť. Áno, to je pravda, lenže väčšinou tie deti, ktoré ja takto riešim na oddelení, či už novorodeneckom alebo detskom, potom poriešime, ako teda vieme poriešiť a myslím si, že ako máme poriešiť, potom aj tak sú naďalej sledovaní u mňa a chodia ku mne na tie pravidelné kontroly a v podstate ja ďalej vidím ten ich rast a vývoj a vôbec tie možnosti, ktoré dnes nám medicína dáva pre tieto deti, ktoré možno s tými závažnými kombinovanými srdcovými chybami pred pár rokmi by sa neboli vedeli dožiť niekoľko mesiacov, niekoľko rokov. A dneska už vďaka tomu sa dožijú dospelosti. Riešili ste už vo svojej praxi práve na tom oddelení, alebo keď vás privolali k nejakému takému náročnému pôrodu, skutočne situáciu, kedy vážne išlo o život a že už ste sa báli, že možno ani nebudete vedieť pomôcť? Také sa veľmi často nestáva. Tá diagnostika, vôbec odsledovanie tých detičiek dneska je už také, že už drobné veci sa dajú odhadnúť a my sme už vyškolení väčšinou všetci tak, akože aj naši neonatológovia a pediatri, že tie drobné veci, aj tie sestričky, aj tie monitoringy, aj všetko, my tie drobné veci vieme doskoro odhaliť, takže keď sa to naozaj takto robí, tak je veľká šanca to dieťatko poslať na to pracovisko včas. Nevždy sa však, ale tie srdcové chyby dajú vyriešiť. Akože dobre, my ich tu teda zistíme, nejako do diagnostiky, alebo nadiagnostikujeme, prevezieme ich do toho kardiocentra a už potom oni sú ďalší, ktorí to dotiahnu do konca a určia ďalší postup, ktorý sa zvolí, pretože tie srdcové chyby niektoré sú naozaj nezlučiteľné so životom a vtedy to už je to smutnejšie a to
už je riešené väčšinou v Bratislave. Keď nám také detičky vrátia naspäť, tak to je veľmi kruté. Ja som to možno zažila dvakrát. A no kruté, je to ťažké. Je to ťažké, lebo sa pozeráte na dieťatku, ktorému už neviete pomôcť. Toto nie je jednoduché. Ale zas poviem pravdu, že veľmi zriedka je to, lebo dnes tá medicína naozaj je taká, že vo väčšine prípadov sa dá akože pomôcť. A tie úplne ťažké stavy, ktoré sú, tak oni ostávajú v tom detskom kardiocentre aj dlhodobo. Naozaj to je špičkové pracovisko, ktoré naozaj spolupracuje so zahraničnými tými klinikami a oni, čo sa len dá, tak sa snaží vyriešiť pre týchto našich detských pacientov. Takže ja našťastie nemusela som až tak často byť svedkom toho ťažkého konca. To je fajn, to si asi želá každý lekár. Áno, áno. Vy určite pracujete s nejakými špičkovými prístrojmi. Približte nám trošku, ako to teda vyzerá v tej vašej ambulancii. Tak v našej detskej kardiologickej ambulancii však máme možnosť ako tej základnej diagnostiky. Okrem samozrejme EKG prístroja, ktorý musí byť, máme echokardiografický prístroj, ktorým tie srdcové chyby vieme vyšetriť, dodiagnostikovať. To je, ako by som povedala, taký základ tej detskej kardiológie. Od toho sa odvíja potom všetko ďalej. V podstate každý detský pacient, každý pacient sledovaný v kardiologickej ambulancii by takéto vyšetrenie už mal robiť, mať urobené. No a potom máme možnosť EKG monitoringu frekvencie srdca 24-hodinového, čo zase je pre tých pacientov s tými poruchami rytmu, ktoré môžu byť tachykardie, extrasystolia, všelijaké iné veci. No a takisto máme ešte aj možnosť 24-hodinového sledovania tlaku krvi, to je ten holter tlaku krvi. Takže tiež vieme si dotiahnuť a dodiagnostikovať detských pacientov v rámci toho, či treba alebo netreba nasadiť antihypertenzívnu liečbu. Jeden čas bolo ako možnosť aj ergometrie, tu teraz akože menej využívame, lebo to potom moja ambulancia, nie som celkom nastavená tak, aby som potom vedela úplne zasahovať a doriešovať poruchy rytmu, lebo ono sa to robí tak, že v tých špičkových pracoviskách sa urobí veľa záťaž, veľa sa tachykardia, zasiahne sa medikamentozne, nastaví sa na liečbu. Čiže to u detí je to tak, akože to až na takéto, toto mi už nie, ale tú základnú diagnostiku, určiť poruchu rytmu a vlastne sa potom rozhodnem a riešim to ďalej zase s kardiocentrom. Niektoré veci nastavujem aj ja tu, ako viem, čo si môžem dovoliť v Rimavskej Sobote a viem, na čo už my tu nie sme vybavení a to už zase není problém poriešiť a dieťatko poslať tam, kam patrí. Vy ste v úvode tak trošičku aj načrtla, že ten život kardiaka, dá sa povedať, je už ovplyvnený tou jeho vadou, ale teda, že dá sa to usmerňovať alebo trošičku korigovať tou správnou životosprávou, dobrým životným štýlom. Tak poďme trošičku aj k tejto téme, lebo to sa netýka len konkrétne kardiakov, to sa kardiako, týka každého áno, z nás, áno. Takže poradte nám. No tak akože áno, toto nie je len o kardiakoch, toto je potom už tá druhá stránka kardiológie detskej. Dnešné deti, akože tak, čo si budeme rozprávať, je tá éra počítačov, mobilov a tabletov. Takže niekedy, keď sa so svojimi pacientami rozprávam, tak poviem, akú máš pohybovú aktivitu a tak sa pozrú a hovorím, či medzi televízorom, počítačom a telefónom, tak sa tak zasmejú. Akože toto je taký trend dnešných detí, čo je, myslím si, úplne nezdravé. Ja sa nebránim výdobytkom dnešnej doby, akože naozaj počítače sú dôležité, bez telefónu dneska už nebudeme žiť. Ale nemyslím si, že je správne, aby keď dieťa príde zo školy domov, hodilo tašku, sadlo si pred počítač a strávilo tam čas do večera, do noci. Lebo mám pacientov, alebo stretla som sa už s detičkami, ktoré keď sa priznajú, že do jednej noci sedí na počítači, tak je to hrozné. Čiže toto je jedna taká vec, ktorou ja tak vnútorne bojujem, že by som chcela zmeniť myslenie dnešných mladých ľudí, čo naozaj je ťažké. No a potom príde tá pohybová aktivita. Deti sa dneska menej hýbu, akože jednak možno v škole majú veľa sa učiť, ja toto priznám, že tie nároky na tie deti sú veľké, ale si myslím, že ten čas na ten pohyb by si mali nájsť, nielen deti, ale aj celé rodiny a je to o tom, ako si myslím, že ako aj rodičia vedú deti k tej životospráve a k pohybovej aktivite, lebo tie možnosti sú. Či
to už je bicykel, či to už je korčulovanie, či si zahráme fotbal s kamarátmi, či si ideme zahrať nejaký basketbal, či sa ideme prejsť, alebo len rýchla chôdza tuto popri Rimave. Na Kurine, teraz tuto možnosti v Rimavskej Sobote sú. Lenže tým deťom sa nechce. Oni radšej si sadnú k tomu počítaču, zapnú si sociálne siete a budú spolu takto komunikovať. A to je veľká škoda. Ako, potom naozaj z toho sú poruchy chrbtice, skoliózy, lebo len sedia, nemajú žiaden pohyb, spaľovanie tukov žiadne. To je jedna vec, tá pohybová aktivita, ktorá my si myslím, že by sa mohlo trošku zdôrazniť a brať tak, alebo dávať dôraz na tú pohybovú aktivitu detí. Aj na školách, aj na tých krúžkoch a tak, akože, lebo je toho málo. Podľa mňa stále menej a menej. A potom je tá ďalšia vec, stravovacie návyky. A to si myslím, že je ďalšia chvíľami hrôza. Deti neraňajkujú, lebo sa mi nechce, nemám čas, nechutí mi. Čo zase si ja myslím aj ako pediater, že je to zase o návyku, o tom, ako si deti vychováme. Takže neraňajkujú. Dajú si nejaký keksík, napijú sa džúsu sladkej vody, poprípade kola, fanta, pepsi kola, veď keď si pozriete niekedy dieťa predškolské, už je schopné piť kofeínové nápoje. Bohužiaľ je to tak. Je to tak. Akože ja to vidím, takže toto ja neodsudzujem nikoho, len si myslím, že to nie je celkom správne a je to o nás rodičoch, čo tým deťom dáme a na čo ich naučíme. A potom samozrejme to prejedanie sa. Veľké porcie, ťažkých jedál, fast foody. Ja nie som proti pizzi, ja nie som proti hamburgeru, však prečo nie, však aj my si to dáme a ja to svojim deťom niekedy dám, ale s mierou. Aby deti naozaj obedovali, aby mali raňajky, desiatá, obed, nech má obed polievku, nech má druhé jedlo, nech má olovrant, nech večeria v správe čase, kedy má večerať. Nebudem večerať večer o 9 a potom idem spať. Potom sa najem na druhý deň o 10. Ako, to sú také drobnosti a na to nikto nemyslí. Len už potom, keď má dieťa 13 rokov a má 80 kg, tak sa chytáme za hlavu, lebo už má vysoký tlak a teraz ideme to liečiť, ideme riešiť, čo ideme robiť. A potom je ďalšia vec, že tie deti, ktoré majú určitú tú nadváhu, treba hraničný krvný tlak, má sa začať hýbať, ono nevládze. Ono pobehne, už sa mu nechce, už je spotené, už ho bolia nohy. Ale aj to sa dá spraviť, keď ich vedieme k tomu. Dobre, tento týždeň ti to pôjde 20 minút, pôjdeš dvakrát do týždňa, minimálne dvakrát do týždňa si dať hodinovú a pohybovú aktivitu, už to stačí. Už to spraví to, čo chceme, aby trebárs to dieťa prestalo priberať. Ale to nie je, to už potom aj tie stravovacie návyky a tak. Ale jeden týždeň bude sa iba 20 minút, o týždeň možno 25, o dva týždne možno 35 a možno o mesiac dosiahneme to, že tú hodinu sa dokáže hýbať. A možno o 3 mesiace už nebude mať váhový prírastok, ale bude držať si váhu. A to tiež celkom u detí stačí, lebo deti rastú. A tie váhy sa potom vedia tak ukorigovať. Že ak si to neuvedomíme teraz, tak to dieťa vyrastie, tak ako vyrastie, bude mať svoje deti a ich len tak vychová. Presne tak. A potom bude mať 15-16 rokov a bude brať lieky na tlak. Lieky na tlak to sa nedáva na meste týždeň, 2 týždne, 3 týždne. To sú lieky, ktoré zasahujú do systému. Takže to je o tom, podľa mňa. To je veľmi závažná téma, o ktorej by sme možno mohli hovoriť kompletne v celom jednom našom otvorenom štúdiu. To je, áno, to by bolo na dlhé rozprávanie. Tak, tak. Ale náš čas sa bohužiaľ naplnil, ale ja pevne verím, že sa tu ešte stretneme a že nám teda prídete dať ďalšie dobré rady, ako si udržať ten zdravý životný štýl a aby sme teda nemuseli bojovať s problémami, ktoré vy teda vo svojej ambulancii zvyknete riešiť. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste medzi nás prišli a želám vám teda, aby ste mali len tie pozitívne závery zo svojich diagnóz a teda, aby ste sa naozaj nestretávali so závažnými problémami u tých malých pacientov, lebo ako ste povedali, to je asi najťažšie na vašej práci. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Budem rada, keby sa mi to splnilo. Vážení televízni diváci, pevne verím, že sme pre vás boli príjemným spoločníkom. No a predtým, ako si nás opäť zapnete, tak sa choďte aspoň prejsť. Počasie sa nám pomaličky zlepšuje a tak vás to určite vyláka aj vonku niekde do parku alebo možno na prechádzku do lesa. Budem sa na vás tešiť aj na budúce. Dovidenia.